Priatelia, pred pár chvíľami nám vyskladnili knihu Dzurinda, politický chorobopis. Je veľmi dôležité, aby táto kniha vznikla, aby sa dostala medzi čitateľov, pretože zjavne sú niektorí ľudia, ktorí urobili veľmi, veľmi negatívnu stopu slovenskej histórii a mladé generácie si vôbec nepamätajú, čo robili, ako robili, aké boli ich zločiny, ako sa správali v politike, a na toto sa jednoducho ráta. Absolutný a katastrofálny výkon súčasnej vlády spôsobuje to, že mnohí ľudia si myslia, že toto je alternatíva. Toto naozaj nie je alternatíva, a práve preto som prišiel s nápadom napísať a urobiť zoznam všetkých lží, podvodov, zákerností, podrazov, ale aj veľmi problematických politických rozhodnutí tohto človeka. V knihe Ľuda Števka máte, tuším, 13 kapitol, len niektoré názvy poviem. Starého psa novým kúskom nenaučíš. Deň hanby, nedokončený seriál o živote mieru milovného ľudopa, to je kauza Gorila, anamnéza financovania SDKU, ekonomická vlastizrada, to sú tie strašné privatizácie, delenie miliónových provízií, to je obsah Gorily, politický živočích, prasknutá bublina vlády Miky 2, vtláčiky na slepej koľaji, pravicové liberálne darebáctva, kauza veľké ako pohorie Branisko, čiže obrovský tunel Branisko, zbabraný informačný systém v kauze daňového riaditeľstva, zlodejský predaj ušľachtilého kovu, platinové sitka, vystúpenie agenta s teplou vodou. Návrat Dzurindu jasne ukázal, alebo pokus o návrat, verím, že len pokus o návrat, že nič zlé nezabudol a nič dobre sa nenaučil. Jeho neskutočná arogancia, pseudožoviálnosť a podobné veci hovoria, že je to veľmi nebezpečný človek, a je úlohou takýchto kníh ho demaskovať a ukázať, čo je to zač. Ja som ho začal registrovať v roku 92, keď sa absolútnym, nie že podrazom, ale sériou nekončiacich sa intrík dostal z nejakého 27. miesta kandidátky, z úplne krajovej kandidátky, s úplne mizivým počtom preferenčných hlasov, nejakých možno 400, dostal do parlamentu. Koľko musel sa preintrigovať, koľko ľudí musel podraziť, koľko ľudí preskočil pri ceste za svojim politickým cieľom, je prvý signál, že prichádza človek do politiky bez akýchkoľvek škrupul. Ja tam vlastne v predslove píšem, prečo takáto kniha. Keď sme začali rozmýšľať o tom, že urobíme takúto knihu, tak ja som na 3 A4 len enumeratívne každú kauzu v jednom riadku napísal, a 3 strany, 3 veľké A4 boli. Samozrejme, ísť do detailov a podrobností asi nie je možné. Respektíve, bolo by možné, ale bolo by to na 1000 stranovú knihu, kde všetky jeho darebáctva a zločiny by boli urobené. To by časovo sa nedalo stihnúť v takomto krátkom čase. Preto sme urobili aspoň základný ako vypichnutie tých najväčších jeho kauz, aby naozaj sa nezabudlo, kto sa nám to tu naťahá. Viete, chvíľu sme sa aj báli, že ten spomienkový optimizmus bude nejakým spôsobom silnejší. Chvála Bohu, nebol až taký, ale nie je dobojované. Spojil sa s Belom Bugárom, s Mostom Híd. Bela Bugár pre mnohých je sympaťák. Tá strana stále môže miešať karty. Stále sa ešte nakoniec nejak môžu spojiť s demokratmi. Radšej nepodceniť toto riziko. Radšej byť opatrnejší a radšej ukázať ľuďom, kto sa to tu navalí. Ako enumeratívne, však povedal som tam všetky tie veci, naozaj treba vedieť, kto prichádza, naozaj treba vedieť, aká je to nebezpečná postava. A áno, ľudská pamäť je selektívna, mnohokrát zabúda na zlé veci. Mladí už vôbec nevedia, kto je to ten Dzurinda, nevedia, čo robil, a preto to treba pripomínať. Takže prosím vás, táto kniha je tu
ale nebude mať ľahký život. Práve sme sa dozvedeli, že najväčšia distribučka ho odmieta distribuovať. Je veľmi pravdepodobné, že v tých veľkých obchodných sieťach ho nebude. Predpokladám, že v Martinuse ho nenájdete. Samozrejme, že sa nevzdávame. Samozrejme, že dáme to malým e-shopom. Samozrejme, že urobíme všetko preto, aby sa to dostalo k vám. Ale prosím vás, ak chcete mať istotu, že túto knihu dostanete, tak objednajte si ju na mailovej adrese dzurinda.kniha@gmail.com, dolu v popiske to tam bude. A takto to máte isté. Už od pondelka kolegyňa začne rozosielať tieto knihy. Budeme mať 13. v Café Adriana o 18. krst na Bajkalskej. Ten budeme tiež nahrávať. Určite pôjdeme do Infovojny, určite to dáme do Inlibri a tak ďalej. Napriek tomu, ak chcete mať istotu, aby ste mali túto knihu, napíšte si objednávku, napíšte to na mail. My vám obratom jednoducho odpovieme a zrealizujeme teda to, aby ste si buď prišli vyzdvihnúť, ak ste z Bratislavy, buď prišli na krst tejto knihy, kde samozrejme bude autor, bude sa podpisovať, bude tam človek z koncentráku z 28. poschodia Štefan Lugolínsky, ktorý bol teda v tom povestnom dzurindovskom koncentráku, svoje osobné skúsenosti s tým, ako jeho garnitúra, dzurindová garnitúra likvidovala nepohodlných novinárov. Takže prosím vás, ak chcete mať túto knihu, naozaj neváhajte, objednajte si ju, my určite zabezpečíme, že sa dostane k vám. Budem veľmi zvedavý, ako vnímate túto osobu. Určite to nie je osobnosť. Či si myslíte, že je nebezpečný? Či si myslíte, že môže nejakú relevantnú časť ľudí ovplyvniť? Už dneska majú modrý most okolo 2%, a to ešte akože sympaťák. Bugár nebol vôbec nameraný, on vieme, že vstupuje do politického ringu a chce tomuto projektu veľmi pomôcť. Nedaj Boh sa ešte spoja s demokratmi a naozaj môže byť 5 a naozaj môže táto osoba, táto silne toxická osoba čeriť politické vody, je našou úlohou minimálne informovať všetky jeho zločinov. Sú strašne veľké. Je to vrchol korupcie. Je tam všetko, ako to bolo v tej gorile. Je tam povolenie na bombardovanie našich bratov v Jugoslávii. Absolútna hanebnosť. Ako som hovoril, tunel Branisko, platinové sitka, všetky zlikvidovanie vlastnej strany, financovanie SDKU. Všetko tu v hutnom režime, bez obrovských nejakých detailov, ale tie podstatné veci sú tam z pera veľmi šikovného, veľmi talentovaného novinára. Takže výnimočná príležitosť na objednať si to, lebo naozaj nevieme zabezpečiť, že to bude v bežných obchodoch. Niekto sa strašne bojí tomuto. Nehovorím, že je to cenzúra, ako mi začnú hovoriť. Nehovorím, že zakaz. Nie. Dneska ešte nie je možné zakázať knihu, ale sťažiť jej cestu k čitateľom, bohužiaľ, to dokážu. Takže vaša šanca objednať si, budem to sledovať. Zatiaľ dovidenia, do počutia.